Čau, pekná, čo? Je, super. Kúpila som im nové zimné bundy. A moja má vnútorný vek na sluchadla. Wow, praktická. A navyše ti bude teplo. Čo ti je? Nemala som ich kúpiť? Ja si myslím, že je to lepšie kúpiť na konci sezóny. Vo výpredajoch. Majko, tak hádam, nebudú celú zimu pobehovať v tričkách a čakať na výpredaje. Mami, vieš mi odtrhnúť tú vysačku? Odstrihnite si to v izbe. Ja som to vedel. Kúpila si 3 v minuloročných výpredajoch. Do keľu. Ja som na to úplne zabudla. Chalani, nestrihajte tie výsačky, skúsime to vrátiť.